Ahoj, ja som Katka, toto je moja sestrička Zuzka a tam vzadu je náš tatino. A od rána do večera je na poliach, aby dopestovala tie najsladšie jahodky pre dobrého Ježka. Je hlavným agronómom na týchto jahodových poliach. Dobrý Ježko pestuje sladučké jahodky v Dunajskej Lužnej, vo Veselom pri Piešťanoch a v Ostrakiciach pri Banovciach. Vezmite oteckou mamičky, bračekov, sestričky a prídite si nazbierať prvé slovenské ovocie. No poďte už vy dve moje tárajky, ideme za maminou. Sladučké, voňavé a čerstvé jahodky od dobrého Ježka.